Razvina pred lakti, razvina kolenami, krátky rukav, mini sukňa a podprsenka od mami. December je chladný, ketamínu hladí ako rodič, jemne prechádza jej vlasmi. Mazlí sa a asi sa jej sníva, lebo v izbe zhasli a jej chudú spinu obopína prázdny pocit konca prázdnin. V playliste má techno a sídliskové emo, znova si prepichla bridge, druhýkrát to nebolelo. Make-up od 12 líči, trauma korie cute jak Hello Kitty, za klubom sa fúka fiči, brzda relax líči, Nikolauská od píky a 3 píky na hauskách. 18 plus páska na zápesti, to je až. Točí sa na TikTok s filtrom Cybershot pod hudbu, čo som písal cez svoj najsmutnejší rok. Rozliata minerálka, leje sa jak stick and poke, špirálka špinavej podlahy pomedzi korálky, pomedzi dní strávené v posteli, dobré noci na záchytke, na raňajky, infúzia. Láska ide vnútrožilne, neničme si ilúzie, kúpime ju za sprepitné, čo nám dáva život, za to, že sa prebíjame, za to, že tu ešte sme, za to, že tu ešte sme, a to je amen. Ja si sa a slzám psal vyjazda herdeň mejky do dal minimartek dal chýre v mesle a stop a ani kusiny